Milí diváci, toto boli posledné noviny, ktoré Adriana v televízii aj vysielala, ale nebol to posledný príspevok. Máme pripravené ešte jedno prekvapenie. Adriana, pozeraj a pozerajte aj vy. Nič neviem, takže... Pozerajte. Tak Adriana, ja ti blahoželám k premiére na Jojke. Ďakujem pekne. Tieto slová zazneli 4. mája 2004, kedy sa Adriana poprvýkrát prihovorila k divákom našej televízie. Odtedy ako moderátorku novín stretávali pravidelne, aj počas živého vysielania zo slovenských miest. Úžasná atmosféra, však vždy je to s ľuďmi výborné. Od 2008. moderovala hlavnú spravodajskú reláciu televízie Joj spolu s Jánom Mečiarom a 10 rokov spolupráce z nich vytvorilo zohratú dvojicu. Ťa vychválila, že si veľmi dobrý kolega. To som zase nepovedala. Nepovedala dobrý, odolný. Nebolo to však vždy len o správach zo Slovenska a zo sveta. Adriana ukázala veľké srdce a podala pomocnú ruku pri viacerých charitatívnych projektoch. A to najmä, ak šlo o deti. Tým pomáhala aj s medzinárodnou organizáciou UNICEF v Ugande. Zvlášť citlivá som určite na deti, ale posielajú mi aj iní ľudia listy. So šarmom predviedla na obrazovkách aj svoje športové umenie. Napríklad pri golfe, v krasokorčuľovaní či tanci. Na mole zasa dokázala, že by vedela konkurovať aj modelkám. A na plese v opere, že je očarujúcou hostiteľkou. Adriana nikdy nemala problém prezradiť ani svoje najväčšie záľuby, spôsob povoleného dopingu či relaxu tesne pred vysielaním. Keď cítim, že nemám energiu, tak sladkosť a káva je môj liek. Najviac mi pomáha hudba. Milujem hudbu. Chodila som 9 rokov na klavír. Aj si ešte sama občas trošku zahrám. Rok 2015 bol pre Adrianu rokom veľkej skúšky. Po krutej diagnóze absolvovala operáciu mozgu a náročnú liečbu, no práve v týchto chvíľach dostala obrovskú vlnu podpory od divákov i ľudí, ktorým pomáhala. Takto silno vám držíme palce. Adriana, neboj sa lekárov, oni sú dobrí. Jej návrat do redakcie bol plný emócií. Asi naozaj každý toľko dostane, koľko znesie a niekto ešte aj viac. No a jej návrat na obrazovku po 3 mesiacoch bol zasa plný nadšenia. Samozrejme, že sa teším na divákov a že si sadnem zase na svoje miesto, ale aj na celú tú prípravu. Profesionalita a očarujúci úsmev. Tým si Adriana získala divákov pri televíznych obrazovkách. Za svoju prácu sa dočkala 2 ocenení. Stala sa Slovenkou roka a 2-krát získala titul Osobnosť televíznej obrazovky. Ako sa cítiš? Tak samozrejme, že poctená, pretože každé ocenenie je veľmi príjemné. Na sympatickú moderátorku však v roku 2017 čakala ďalšia skúška. Zákerná choroba sa opäť prihlásila, no Adriana aj tentoraz úspešne zvládla svoj boj a vrátila sa na obrazovku. Cítim sa už úplne zdravá, takže sa veľmi teším aj z tejto stránky, ale aj, že som medzi ľuďmi. Práve dnes, po 15 rokoch a 7 mesiacoch, dáva Adriana s Bohom práci v televízii Joj. Tentoraz ale s úsmevom, keďže vraj prišiel čas plniť si ďalšie sny a plány. Wow. No teraz neviem, kto má viac slzy na krajičku, či ty alebo ja. Adriana, no, v mene redakcie. Počkaj chvíľočku, ešte mám jedno prekvapenie. Neviem, čo mám na to povedať. Ďakujem. To som nečakala. Toto je od nás za celú redakciu, za celých tých 15 rokov, z ktorých väčšinu si strávila so mnou. Bola si moja televízna polovička. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Prvé moje vysielanie bolo s tebou. Tvoje posledné je so mnou. Bolo s tebou dobré. To máš od nás. Ďakujem ešte raz. Vy ste ma tak dojali, že neviem teraz, čo povedať, ale... Ďakujem, povedz. Ďakujem. Milí diváci, no dovolte mi, keďže toto je moje posledné televízne vysielanie, aby som sa z úprimného srdca poďakovala predovšetkým televízii Joj za príležitosť, za krásne roky strávené pred kamerou, zvlášť nášmu šéfovi, Rolovi Kubinovi, za to, že mi umožnil, on vie, čo mi umožnil, všetkým kolegom a najviac asi tebe, Janko, za to, že si ma vždy podržal a pomohol. Ty vieš tiež, kedy. No a vám, milí diváci, za to by som sa chcela veľmi pekne poďakovať za priazeň a podporu. Prajem vám najmä veľa zdravia a tiež takej obyčajnej ľudskej lásky, v akejkoľvek podobe. Nech si ju rozdávame, všetci ju potrebujeme.
Majte sa krásne a dovidenia.